Až keď som na vlastné oči videl, koľko viem ušetriť ročne na elektrine, tak až vtedy som pochopil, že všetky tie reči o tom nie sú až také blúdy. Ak si myslíte, že to bolo iba kvôli dotáciám, tak ste úplne na omyle. Dnes je fotovoltika populárna téma, ale aj veľký chaos. Všade samé reklamy, ľudia nevedia, čomu majú veriť. Sama dotácia, najlepšia dotácia, najrýchlejšia montáž, ale pravda je iná. Firmy meškajú, montáž je odflaknutá a zostávajú deravé strechy. A dotácie momentálne sú vyčerpané, nevieme, kedy sa znovu spustia, ale to neznamená, že nemôžete mať fotovoltiku za takú istú cenu, ako majú ostatné firmy s tou kvázi dotáciou. Sám som fotovoltike moc neveril, ale môj kamarát elektrikár mi povedal, že si to fakt mám dať, že sa to oplatí, ukázal mi, ako to vlastne funguje a potom mi to začalo dávať zmysel. Najskôr som to robil sebe, potom pár známym. Nakoniec som zistil, že dáme dokopy tým ľudí a ideme na to, hej. Zaškolili sme sa. Začali sme robiť montáže tak ako sebe, zodpovedne a na čas. Dnes už máme zvládnutých viac ako 150 projektov po celom Slovensku. Najlepšie je na tom to, že to zmontujeme do 10 dní, bez žiadnych papierovačiek, všetko vybavíme za vás. Za cenu nízku, ako keby ste tú dotáciu už odratanú mali, to ale neznamená, že vás nezaregistrujeme predtým a hneď ako ich spustia, vám tá dotácia príde. Bez strachu, že vám bude zatekať do obývačky. Navrhneme vám fotovoltiku na mieru, všetko s distribúciou vybavíme za vás, nainštalujeme vám ju, namontujeme a vy už len sledujete, ako sa vám znižujú účty. Možno to znie príliš dobre, ale presvedčte sa sami. Aj pri takých nízkych cenách fotovoltiky používame iba prémiové produkty, ako sú Goodby a Huawei. Sme vlastný tým, žiadni subdodávatelia. Zaručujeme sa za každú časť projektu a dávame na ňu záruku až 25 rokov. Naša fotovoltika nie je len o tom mať panely na streche, ale hlavne o tom, že nám to šetrí tisíce eur ročne a pokiaľ si dáte aj batériu, môžete fungovať aj keď vám elektriku vypnú. A nezabúdajme hlavne na to, že nám šetrí peňaženku, ale aj planetu. Možno si vravíte, počkam na dotáciu, bude to lacnejšie, ale opak je pravdou. Ceny práce a materiálu stúpajú, vy už môžete mať fotovoltiku na streche a znižovať účty. Dotácia vám spätne príde, ale to už žiadna obľadka. Ak ste rozmýšľali, kedy je ten správny čas, je to práve teraz. Naše ceny sú limitované počtom projektov. Práve teraz máme obľadku zdarma, kde sa lepšie spoznáme, navrhneme vám riešenie. Stačí kliknúť na tlačidlo pod videom, vyžiadať si cenovú ponuku a tešíme sa na vašu spoluprácu.